Sajovky som tam dala. Worcester. Občas neuškodí prečítať si názov. Dobre. Ja vôbec netuším, že čo má. Ako plastové niečo také. Ani to moc nevyzerá ako cestoviny. Ja som ten tomiam. Nie, že nikdy ešte nevarila a nikdy som ešte ani nemala v ústach. Dúfam, že to bude hauky mňauky. Že bude mňau, ale nie hau. Sranda je v tom proste, že ja ani neviem, ako to má vyzerať. Možno, že to tak má vyzerať. Meso mám dobre premiešané, myslím, a ochutnám ho nás. Môže byť. More! To čo je? Po videu tak to nebolo. Čo to, prečo? Medzi tým, mimochodom, mám ešte jeden problém. Teče mi voda. Tak to už je na zaplakanie. Aj Bože, práve. Neviem si s tým poradiť, ale okej. Okay. Miau. Toto není miau. Toto je proste už... Wow. Miau.